Dobre, priatelia, konečne má Smer sociálna demokracia dôstojnú klubovú miestnosť. Je nás veľa. No, čo už, ľudia tak chceli. Asi to najviac dráždi ľudí z opozície. Vítajte, pán Lipšic, v klube Smeru sociálnej demokracie. Máte záujem o koaličnú spoluprácu? Nie? Nie? Tak ja vás poprosím, toto je zasadnutie klubu Smeru sociálnej demokracie. Ale môžete si podať prihlášku, ak máte problém so svojou stranou, kľudne. Tie čísla sú povzbudivé, nie? Nevideli ste ten prieskum? Vážne vás teraz poprosím, nie pokračuje schôdza Národnej rady a mám tu svojich poslancov. Dobre? Ukážte sa na kameru, aby vás videli všetci, aby ste sa ocitli v novinách, v televíziách. Dobre, priatelia, keďže existuje, keďže ešte aj ľudov vstúpil do klubu, to už bude veľmi široká koalícia. Áno, áno. Dobre, bez ohľadu na možné právne výklady vám želám pekný víkend. Budeme sa vidieť počas zasadnutí výborov k marcovej schôdzi.